V dnešním díle uvidíte. Ahojte, dnes sa spolu vyberieme na Westmanské ostrovy, na ktorých vystúpime na Sloniu horu, ukážeme si veľryby belugy, miesto, kde sa koná najväčší islandský festival a tiež zájdeme ochutnať miestne jedlo. Takže sa poradne usaďte, pripravte salsu a nachos a môžeme ísť na to. Pred každým výletom na Islande si vždy zájdeme na raňajky. Aj keď je už čas obeda, lebo sme si trošku prispali, tak ideme do miestnej pekárničky si niečo pekné kúpiť. Takže, čo si dážeme? Momentálne sme sa nalodili na trajekt a ideme na ostrov. Čo si jedol? Tu s tým chceš vyletieť, hej? No a tam pri ovcách, pri kamočoch. Takže ideme odskúšať drona. S jednou baterkou, 10 minút. Mám powerbanku. A máš powerbanku. Koľko ti to bude nabíjať cez powerbanku? Že koľko ti to bude nabíjať? To nabíja aj meka. Je rýchlo, ako normálne. Čože? No, to je už pekné, nie? Poďte tomu, čo si pamätáš. To ver, najlepšie počasie. Mám najlepší pocit. No. Ani tam nedoletíš s tým. No, to nie, to je pod 13 km, čiže malo by to doletieť podľa oficiálnych. Ale keď to má takú baterku, ako to má, tak ja neverím, že to dokáže dať 13 km a späť. No, uvidíme, treba to len vyskúšať. Tam potom úplne na vrch tej hory ideme. OK. Slonia hora, hej? Aha, úplne. Akože stráčik. Ale tak to nespravíš pre zážitok, že? Tomu ver. Mohol som si iné tenisky zobrať. Supremok, ísť na horu. Tak našťastie je super. Tak ale my to tu vždycky tak robíme. Treba dať drip na fotky. Tomu ver. Čiže je taký stromáčik, hej? Ideme tam? A počkej, poďme sa pozrieť tu, na keď už sme tu. Kam ty chceš letieť? Normálne back si dal jak Justin Bieber v klipe, ty kok. Ty kakes. Tu by som sa nechcel strepať. Ak tu budeš padať, tak tam skús. My založíme agentúru. Za rok. Dobre, svadby a stužkové.
Westmanské ostrovy sú súostrovie 18 maličkých sopečných ostrovov, ležiace 12 km od južného pobrežia Islandu. Najväčší z nich a jediný obývaný je ostrov Heimaey so 4500 obyvateľmi. Dostanete sa sem trajektom, ktorý pláva 7 až 10 krát denne. Plavba trvá 45 minút a cena lístka za osobu je zhruba 13 eur a cena za auto, tak za to zaplatíte zhruba 20 eur. Sopečná činnosť ostrovy vytvorila a takmer aj zničila. Súostrovie vzniklo vulkanickou činnosťou v dobe geologicky nedávnej pred zhruba 10 až 12 tisíc rokmi. Sopečný systém sa tu skladá zo 70 až 80 sopiek na pevnine a pod morom. V roku 1973 na Heimaey vybuchla sopka Eldfell. Vtedy musel byť celý ostrov evakuovaný, ale vďaka milosrdne pomalému toku lávy a veľmi početnej flotile rybárskych lodí sa všetkým obyvateľom podarilo uniknúť. Teda všetkým, až na jedného narkomana, ktorý sa v dobu katastrofy vlúpal do miestnej lekárne, kde sa udusil plynmi z lávy. Nech odpočíva v pokoji. V záujme zachovania života na rybársky dôležitom súostroví Westmanských ostrovov sa islandská vláda rozhodla zastaviť a odkloniť prúd lávy pomocou mnohých vodných diel, čo sa nakoniec aj podarilo. Zachovali sa približne 2/3 všetkých domov a dôležitý prístav. Časť lávy sa vtedy vyliala do mestečka, zvyšok vytiekol do mora. Rozloha ostrova sa po tejto erupcii zväčšila o 2 km², čo je zhruba 15% celkovej plochy ostrova. Po zhruba 6 mesiacoch sa obyvatelia ostrova mohli vrátiť. Ostrovy sú tiež centrom priemyselného rybolovu. Vyskytujú sa tu aj veľryby. Na Heimaey sa nachádza aj prístav neďaleko malej chránenej zátoky, ktorá bola útočiskom kosatky Keiko, veľrybej hviezdy z filmu Zachránte Willyho. Teraz tu žijú Little White a Little Grey, čo sú dve veľryby belugy. Každá z nich váži viac ako tonu a narodili sa obe v roku 2007. Westmanské ostrovy sú rajom pre ornitologov. Hniezdí tu asi 30 druhov vtákov. Botanici tu napočítali asi 150 druhov rastlín a cca 80 druhov hmyzu. Pozorovať sa dajú miestne kačice, labute a čajky. V letných mesiacoch tu hniezdí najväčšia kolóna pafínov na svete. Na Heimaey sa od roku 1834 koná aj najväčší islandský hudobný festival v 1. augustový víkend a pritiahne každoročne približne 15 000 návštevníkov. Takže nachádzame sa na Vestmannaeyri ostrove. Prišli sme sem pozrieť, je tu veľa pekných miest a vlastne žije tu vták, ktorý žije iba na tomto ostrove, pafín. Veríme, že ho dneska uvidíme, ale ešte je dosť zima. No nie je nejaká veľká zima, ale nevieme, či už sa tu nachádza alebo nie. Čiže chceme to dneska obzrieť a držte nám palce, aby sme tie pafiny tu dneska uvideli. Ja som tu dneska druhýkrát, prvýkrát som tu bol asi pred pol rokom a vtedy tu tie pafiny neboli. Takže snáď dneska sa nám to tu podarí. A keď nie, tak pozrieme si tu viacej miest. Je to tu fakt nádherné prostredie. Čiže chceme to tu pokúkať a vychutnať si tú atmosféru. Zapodáme na to, čo je čas. Či kokos. No čo, skočíš? Toto je vlastne Slonia hora, pretože keby sme stáli z opačnej strany, tak to vyzerá
ako sloňa hlava s klami a s chobotom, ktorý mierí do oceánu. Tu je golfové ihrisko, nie je to moc vidieť z tohto pohľadu a tu sú nejaké domčeky, presne neviem, o čo tu ide. A vlastne na tomto mieste zvykne bývať každý rok v lete festival. Tam niekde je pódium, tuším. A tu všade sú ľudia, niekoľko tisíc ľudí, neviem či 10 000 alebo tak nejak. Tu býva návštevnosť. No a tu sú takéto domčeky. Neviem, či sa tu dá ísť, no. Vikingské múzeum. Toto vyzerá vnútri. Hi. I'm only checking. Thank you. Thank you so much. Tak toto vyzerá. Takže tak, Vikingské múzeum, ak budeme mať čas, tak to sa môžeme prísť pozrieť, ale teraz ideme hore na túto horu. Tam hore, neviem či to je vidieť, tam kráčajú ľudia a trošku to bude výstup, no. A vyťahneme tam drona, trošku zalietame, aj tu teraz letí lietadielko. No, uvidíme, no. Ešte som tam nebol hore, bo minule keď sme tu boli na tomto ostrove, tak sme tu mali trošku problémy s políciou. Čiže posledný výlet, čo sme tu mali, tak nebol úplne dokonalý, ale veríme, že dneska to už bude lepšie. A ideme sa pozrieť hore. Bude to asi trošku náročný výstup, ale už sa na to teším. Tu sú ihriská, tam sú preliesky, deti sa tam hojdajú na hojdačkách. Snad to bude vidieť. Akože prostredie fakt pekničké. Tam je ihrisko detské. Škúku, Mercedes. Ujo, to je Mercedes! That's the sound of the police. That's the sound of the beast. Ty čo bereš všetko v tej taške? Čo bereš všetko v tej taške? Táto od rodiny. Na bundu. Čipsy. Spravíme piknik hore. Máme tady popcorn, jestli byste chceli. Stojí to za to nahoře? Ona přijde od mene. Čiže tuto býva festival.
Tam je golfové ihrisko, futbalový štadión. A toto sú už zábery z úplne najvyššie položeného miesta na Slovenskale. Musím povedať, že človek tam hore má na chvíľu pocit, ako keby bol pán sveta. No a po celodennom výlete sme museli doplniť sily dobrým jedlom a tak sme zašli do jednej z miestnych reštaurácií, ktorú môžem iba odporúčiť. Momentálne sme v reštaurácii, prišli sme sa nájsť a čakáme na jedlo. Dobre, dobrú chuť. Daj si aj ty. Budem si najďalší. Povyberaj si. Ten čalát nevyzerá, že by bol nejaký zalievky. Všetci máte rovnaké burger? Nie, on má iný. Tak a týmto sa s vami lúčim. Vidíme sa na budúce na štvorkovkách. Už teraz sa na to teším. Соти!